Vítam vás u nového videa. Máme Job Sahur. Teraz sa spawnul mi. Ja som si ho kúpil. Máme 8x lucky. Tu môžete vidieť, teraz sú tieto eventy. Trippi, troppi, troppa trippa. Škaredá ryba sa spawnula. Táto škaredá ryba sa spawnula. To bolo 8x lucky. A neviem, kde mi odvie lucky block. Brainrodko od lucky block nepotrebujem. Dneska sa mi podarilo získať laváka Saturnita 2. Ale jednému môjmu friendovi som dal laváku Saturnitu. Admin panel nekupujem ja. Admin panel nemá na admin panel. Veľa stojí admin panel. Keby som mal na admin panel, by som si ho kúpil. Nemám. Tak čaute.